Dobrý deň vám prajeme. Aj dneska sme prišli za vami. Zdravím vás, dami. Myslím, že sa vám u nás páči. Dnes sa pobavíme o zapaľovacích sviečkach. Kto ja? Čaute, som rada, že dnes vám môžem povedať niečo o spaľovacích motoroch práve ja. Spaľovacie motory sú motory, ktoré používajú na svoj chod spaľovanie benzínu, psov, obvious im bridged liquids a plynu LPG. Spaľovacie sa im vraví preto, lebo palivo spaľujú. Palivo tu zapaľujú sviečky vytvorením iskry, potom máme vznetové motory. Vznetové motory používajú na svoj chod naftu. Funguje to tak, že v motori dieselového vozidla sa nachádza viacero žavičov na zohrievanie motora pred štartom, aj počas jazdy dieselového vozidla. U dieselových vozidlách hovoríme, že majú vznetové motory. Vznetové preto, lebo nafta je stláčaná pod tlakom, kde sa tvorí vysoká teplota vo valcoch aj za pomoci žavičov a následne pri dojdení piestu k hornej úvrate sa nafta vznieti a exploduje. Poďme si niečo povedať o sviečkach do spaľovacích motorových vozidiel. Prvú sviečku máme 4-fajkovú. Pri jednom pustení príkazu z indukcie vytvorí naraz 4 iskry medzi fajkami a uhlíkovým iskerníkom. Ako ďalšiu sviečku si predstavíme trojfajkovú sviečku. Táto sviečka má 3 nožičky voči iskerníku, ktorý sa nachádza na strede osy spodnej strany sviečky, pre zapálenie palivovej namiešanej zmesi. Na jeden impuls riadiacej cievky vytvorí 3 iskry naraz a zapálí tak vstreknutú palivovú zmes v komore piestu v danej úvrati. Ďalšou sviečkou je dvojfajková sviečka. A sviečka má 2 nožičky voči iskerníku sviečky. Posledným druhom zapaľovacej sviečky je sviečka klasická s 1 fajkou, takže zapaľovacia sviečka s 1 nožičkou k iskerníku. Pri montáži sviečok je zapotreby si nastaviť uhol dopadu vstreknutého paliva medzi nožičky sviečok a iskerník sviečky, tak aby palivo nenarážalo do zadnej steny nožičky sviečky. Na správny chod motora vozidla musí palivo dopadať pri správnom roztreku na členok nožičiek sviečok, aby pri vytvorení iskry sa spalilo skoro všetko palivo, aby motor mal pravidelný chod bez vynechávania, spaľovania vo valcoch, motora a trhania v pohybe auta. Výmeny. Ideme si hovoriť o spaľovacej sviečke, motora typu s 1 fajkou, čiže 1 nožičkou. Prvou sviečkou bude spaľovacia, sviečka motora so medeným zložením, jadra stredu spaľovacej sviečky servisný, interval je 30 000 km, je chladnejšia a používa sa pri preplňovacích motoroch, potrebuje viac napätia na tvorbu iskry. Ahojte. Ďalšou spaľovaciou sviečkou je sviečka so strieborným stredom. Jadra elektródy tieto sviečky sa až tak moc v dnešnej dobe nepoužívajú. Na vytvorenie iskry stačí nižšie napätie. Životnosť tejto spaľovacej sviečky je medzi 20 000 až 50 000 km ďalšími. Sviečkami sú spaľovacia sviečka s jadrom stredu elektrody z niklu a ďalšia so stredom jadra elektrody s platinou. Tieto sviečky spadajú do strednej kategórie v cene. Ich nájazd do výmeny počas servisovania údržby sviečok vám vydržia dlhší nájazd do servisnej výmeny. Servisný interval niklovej a iridiovej sviečky je medzi 100 000 až 150 000 km. Máme ešte aj iridiové spaľovacie sviečky motora. Ich servisný interval je medzi 120 000 až 250 000 km. U všetkých spaľovacích sviečok platí, že ak ich budeš servisovať čistením, dosiahneš vyšší nájazd kilometrov. Sviečky si môžeš vyčistiť benzínom a tvrdšou zubnou kefkou. Nezabudni si chrániť oči ochrannými okuliarmi a ruky si. Chraň pred chémiou gumenými rukavicami. U spaľovacej sviečky s 1 nožičkou si označ na sviečke hore fixou, aby si videl, kde má nožička svoju stenu. Je to dôležité pre správny chod motora s podávaním správneho výkonu spaľovania paliva, aby ti vstrekovací ventil nestriekal. Na zadnú časť nožičky palivo by sa nespálilo, všetko a ťah automobilu by mohol byť sekavý v pohybe automobilu. Palivo musí byť vstrekované medzi členok, nožičky spaľovacej sviečky a jej stredovú elektródu, aby bolo všetko palivo spalené a chod spaľovacieho motora bol plynulý bez zašklbov. Ak vieš niečo doplniť, tak napíš nám do komentára. Určite tým môžeš pomôcť aj druhým ľuďom. Nezabudni na like a odber. Tak toľko na záver, majte sa krásne a nech sa vám darí.